Hej, Josi. Josi. Ok, zawsze mi komentarz masz przy dalszym wideo. Witam was z maskotą. Cześć, maskot. Ciao. A mamy tu na skrót testik. Poprojka, są tu są z nim sam. Pojď, ja cię pustím. Ja cię pustím, ty jako dojdeš. Zaczynamy szybkami, hej? To ważne? Kurde. Tak jsem nechcel so šipkami rátať, no tak. Dáme. Tak trochu pomalšie na nich. Pomalšie, pomalšie. Mali sme pred chvíľku skill testik, na ktorom maskot prešiel. Že sme ho robili skoro hodinu, ale tak no. Bol to tiež easy skill test a tento je... do riti. Že skoro hodinu. Mi napísal hodinu 15. Tak dlho som to robil ja. Happy. No. Tento skill test by mal mať nejakých 32%, či koľko to mal? 37. 37. To je neveľa. Mhm. Vidím, že poď. Na tom istom mieste, jak ja. No, ja som pred koncom spadol. Mám ťa tlačiť, alebo čo? Vie, ja chcem ísť pomalšie toto. Tak poď. My sme tam lepšie auto, ktoré ťahalo, zároveň neťahalo. No, ako kedy. Ako kedy, presne tak. Také väčšie keď, tam... Keď nemalo, tak ťahalo poriadne, a keď malo, tak vôbec. Pozor! Nie! Ale ja tu si ma zachránil, to by som spadol. Počkaj pomaličky, opatrne. Opatrne. Dobre. Máš šipky? Brá. Aha. Ako on ďalej prejsť teraz, keď tu autobus drží? OK, my tam budem za chvíľu. Ja to nechcem riskovať, že tam preletím. Skúsa potlačiť. Poď maličky, poď pomaly, pohľadáme čas. A skús do mňa ťuknúť, mierne. Počkaj ešte raz, cúvni to. Kdyby som to nespadol. Tak, počkej, kde si? Aha. OK, mám to. Poď tlaň ma kúsok len, fakt kúsok. Čuk, ďakujem. Tak. Idem za tebou. Hej, ja to skúsim. Musíš sa trošičku rozbehnúť. Ja len čakám ten môj pád. Ide ti to? Hej. Rozbieham sa. A padám. Ale nemoc. Len kúsok. A mi záleží, čo mám čakať, ja ťa počkám. Zajčky, ja to vyskúšam takto. Poď! Som tu. Poď. No vidíš, si tu. Ja sú to cez rúžky preskočiť? Kde to je? Aha, z opačnej strany. Nie sú kúsok od seba, to nie že by boli veľa seba. Z opačnej strany, ale trafil som sa. Poď tuto teraz. Hej, idem. Hop. Už som to preskočil. Tak toto bude ľahšia, táto? Jo, toto už je ľahšie. Ja sa ti uhnem, poď. Nem ťa dáko chytať, ak by si náhodou preletel. Poď. No vidíš, máš to? Hej, mám. Dobre. Idem prvý, že by som vyskúšal, čo sa bude diať, no tak pôjdeš ty, keď už si tam. Tak poď. Dobre. Poďme, tu bude zastavenie z vrchu. Jop. Nechoď pod ním kotlom, alebo môžeš aj skúsiť pod ním kotlom, není problém. Ja som išiel pomalý a spadol som na kotlu. Prosím, poď. Mám či problém, technicky. Jaký? Som sa zastavil hore na tej rúrke a teraz spadám do... No, idem za tebo. Tajne. Skús plným, čo sa stane. Hneď spadám za tebo. Jop, plným to dáš, choď plným. Nebrzdi, proste plný. Pokúšam sa, len sa nasmerujem. Ktorý som spadol.
Poď, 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 poď. Asi tu. Gratulujem. Túto jednu druhú dierku. Či rúrku. Dobre, tak z opačnej strany to bude si lepšie. Je to jedno. No dobre. Nope. Palin, to musíš dať a musíš ísť rovno, lebo to nech si nevidie. Kde si? Zvúčim sa. Tak toto nedáš? Dá, len... Aha, nedáš. Tomto. Rovno, riadne sa nasmeruj rovno a dáš to. To je potom checkpoint. Takže znova tak jak predtým, hej? Hej, hej, plný kotol. Dve. Nie, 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 nie. Do prdele tam. Mám to. Potom sú ťažšie, že musíš proste ideť a musíš zastaviť v strede, lebo ťa rozfláka. Ďalší máme preskakovanie z rampy na rampu. Musím mať rýchlosť na to. Ja som ťa chytal. Aha, nie, nie. Musím mať rýchlosť na to. Čo som nemal. No, dobre. A hlavne choď rovno, lebo mňa naposledne rozflákalo. Nedoskočím takto? Doskočíme takto. Ideš? Idem. Ja dostal šmik. Ja naposledne zletel. Nevadí. Pohode. Paď. No. Behnúť sa hore. Tak poď. Poď, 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 poď. Plný, plný. What? Tak ja som to asi preletel. 3 days later. OK. Ja viem jak na to. Tak poď. Ja viem jak na to, ale nedarí sa mi. Žeš keď vieš ako na to. A tu sa musíš otočiť hore. Aha. OK. A to môžeš si niekoľkokrát zrobiť. Čo? No. Môžem ťa potlačiť? Hej. Poďme spadnem. Dobre, či zle? Dobre, zatiaľ som tu, takže... Môžem ísť ja? Hej, skúsim nejako potlačiť. Hej, tak, tak... Len sa tuto ešte musím stade vytočiť. Tak poď, poď, máš čas. Tak... A to... Môžem mať ten skrut zhotový, ale tak no. Bohužiaľ. Tak som to preletiel. A tam sú asi 3 alebo 4 takto krát musíš zrobiť. Chcem len skočiť, že už si tam. No? Jak? Tak no. Do. Ja by som ti pomohol, ale sám to chcem dojsť. Dáko. Nespadni, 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 dobre. Spadol som. Proste na kapotu musíš dobre spadnúť, tak aby si aby ťa nepreklopilo. Čo ja potom? Ja kde mám potom? Preletím. Aha, plný kotol. Poď, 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 plný, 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 plný. Mám to. No. Mám ti pomôcť tlačiť, alebo čo? Ja by som môžel, ak si tam došiel. Musíš to normálne spadnúť. Najmä na kapotu. Iba skočíš pomečky a preklopíš sa tak málo. Koľko ja si to skočil? Čiže akurát som to... Asi na prvýkrát som to dal teraz, ti neviem. Ale nie, že koľko ja si to skakal, to isté. No prvý čo máš ty, a druhý čo je tu hore a potom už plný kotol ideš. Čiže je veľa krajine. Na ten druhý som sa dostal, ale... No už som potom nevyspečil. No a tak sa nedáš preklopiť a potom už iba sa preklopíš normálne. To nesmieš spadnúť, no samozrejme. Tlač, tlač dozadu. Ak chceš, tak ťa môžem potlačiť, ale... Zatiaľ netreba. Furt mi tu píše wrong way, dobre, ale tam. Máš? Do opačnej strany, tak.
No a ešte raz sa mi to musí podariť. A idem dole. Som ťa chcel zachytiť, ale tak no. Ja ti pomôžem ti. Počúvaj, ty proste musíš normálne vín z hore. Keď budeš na úrovni, tak musíš zastaviť, proste musíš ísť tak pomaličky. Pozeraj, hej, aby si zastavil. Aha, ja som hore, tak niečo. Ako si na tom? Dobre, prvé už mám, ešte teraz idem na to druhé. Aha, no, idem ťa tu nejako chytať, alebo čo? Neviem, radšej nie. Ja skočím dole, keď tak. A stoj! Ja netráp, ja sa netráp, ja sa respawnem. Skoro by si ty nespadol dole. Ja som tu zaseknutý. Čo ťa mám potlačiť, alebo čo? Hej, hej. No, odkiaľ, zo spodu? Či z vrchu? Zo spodu, lebo keď z vrchu, tak ma pošle, že hodnú naspäť dole. Ve toto, len neviem, ako sa tam dostanem, počkaj, aj. Bo som tu ja trošičku práve zaseknutý. Nope. Skús sa poházať, pohegať s tým autom. Ja sa zopadne dole. Ja to len tak držím. Dobre, ešte ma popínaš dole. Počkaj. Ma skoro tlačíš dole. Aha, už ťa preklapa, to vidím. Drž sa! Poči! Vy mi nespadneš úplne dole. Hej. Aj. Rozbehni sa. Teraz to nepokaz. No vidíš! Idem preč. Nech ti nezavádzam. Ja sa pokusím do... nejako. Čo? Nie, v opačnej strane to páč. Opatrne. No a teraz plný kotol, plný, ale musí sa trafiť. Rovno choď. A plný. Musím to trafiť. Plný. Poď. Poď. Asi tam. Tam to. Konečne. Konečne, skoro pol hodina je si rovno. No a na mňa si čakal koľko, 15 minút. Aha, no dobre. Aspoň nepreletel. Lezo to tu zasekol. Čo musí skočiť naraz. Som ťa chcel potlačiť. Dá sa tu, v pohode. Hej? Hej, len sa musíš dobre skočiť. Nie že skočiť, ale musíš sa chytiť na tej plošine. A za toto preletíš podľa mňa, ale tak je to na tebe. Poď. Som ťa zhodil, čo? Ne, ja by som spadol aj tak. Ja teba som shodil. Aha. Idem ťa potlačiť, počkaj chvíľku. Maličké ťuknutie. Vy si to nepredateľ? Ne, to ne, som tu. Dobre. Počkaj ma. No nie, ty nespadni. Ej, čo ja? Ešte nie, to trošku seklo. Aha, hej, videl som, poď.
Pomohol som či nie? Skoro si ma hlaska rozhodil, ale no. Tak teraz už padne určite. Aha. Dobre, je to v pohode. Hlavne nespadnúť. Mierne zatočiť. Hej, mierne zatočiť, to máš pravdu. Rovno. A rovno. A rovno. A som tu zaseknutý, je to v prdeli. Počkej, ja už sa pomaly blížim. Ale nie, nie, ja sa tu odseknem. Pomaly, jak pomaly. Ja sa viem aj odseknúť, nie je problém. Čakám ťa tu. Teoreticky môžeš aj dole spadnúť. Ale musíš spadnúť rovno, aby sa nebuchol. Si nerob srandu. No, skoro som na šipku spadal. Okej, okay, padám. Bolo si na cestu? Vedľa šipky. Nevadí, paď. Paď, paď. Ja ťa pustím. Budeš prvý. Ale som na drift. Nevadí. Bože, po dlhom čase máme tu na popoludne skoro. Prejdený skill test za 4000, no, on sa to neoplatilo, ale nevadí. 5000. OK, takže ak sa mi deko páčilo, like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu, čaute. Čaute.